Úzkosť je ako keď si zaväzujete šnúrky na topánkach. A ja viem, nedáva to zmysel, ale sľubujem vám, keď dopozeráte toto video, budete vedieť presne, čo je to úzkosť, ako vzniká a hlavne, ako si s ňou poradiť. Pretože tento kanál je práve o tom, ako svojou mysľou dokážeme meniť svoju realitu. Takže ak je to niečo, čo vás zaujíma a ste tu prvýkrát, tak zvážte prihlásenie na odber. Vždy, keď si zavezujete šnúrky na topánkach, robíte to už úplne automaticky. Nemusíte premýšľať nad tým, ako to robiť, nemusíte premýšľať nad tým, či to robíte dobre. A ak by som od vás chcel, aby ste mi vysvetlili, ako sa zavezujú šnúrky, o mnoho rýchlejšie by ste mi to ukázali svojimi rukami, než povedali svojimi ústami. No a podobným spôsobom funguje úzkosť. Skrátka robíte ju úplne automaticky a už sa o ňu vôbec nemusíte starať ani pokúšať. Úzkosť nie je strach, nie je to fóbia, nie je to panika. Úzkosť je skrátka úzkosť. Úzkosť je určitý dosť naprd zautomatizovaný stav, na ktorom skrátka funguje vaša myseľ. Takže otázka je, ako sa tam tá úzkosť dostala. A tu sa rôzne zdroje líšia a nevieme presne, ale sú prakticky dve možné cesty, ako môžete dostať nejakú úzkosť do svojho tela. Prvá je tá, že zažijete niečo traumatické, nejakú nepríjemnú udalosť, ktorej nemôžete odísť, ktorá vašu mysel skrátka nejak vydesí a od toho momentu začne hľadať riziká všade, kde sa pohnete. Ako keby sa vaša mysel prepne do nejakého super ochranného režimu a chce vás pred všetkým ochraniť. Všade, kam idete, sa pýtate, čo ak to, čo ak sa môže stať to, čo ak tamto, čo ak hento. A všetky tieto myšlienky postupne vytvoria dosť nepríjemný úzkostný stav, v ktorom budete uväznení. Druhý krok, ako sa dostať z úzkosti, je skrátka ten, že na ňoj postupne pracujete. Takže postupne sa pýtate samých seba, čo ak to, čo ak sa môže stať to, čo ak sa môže stať tamto. A skrátka hľadáte cesty k tomu zlému, k tomu, čo sa môže stať. No a zo začiatku to robíte vy aktívne, ani si to nevšímate, robíte to raz, dvakrát za deň. A keď sa to stupňuje a naozaj do toho dávate energiu a čas, potom sa to zautomatizuje. A už vaša myseľ úplne automaticky vám tam bude hádzať všetky tie myšlienky, čo ak sa stane to, čo ak niekto sa zabije, čo ak moja dcera je niekde mŕtva, pretože 5 minút už mala byť doma. Toto všetko začne fungovať úplne automaticky. Takže otázka je, ako si s tým poradiť? Alebo dá sa vôbec s úzkosťou nejakým spôsobom bojovať? Z môjho pohľadu určite áno. Ja na 100% verím tomu, že ak trpíte akýmkoľvek úzkostným stavom, môžete sa z toho dostať. Videl som to ja pri mojich klientoch, videl som to pri iných klientoch, pri iných kolegoch. Skrátka je možné z úzkostného stavu sa vyhrabať. Takže poďme na to, akým spôsobom to spraviť. A tu sú tri kroky, ktoré keď budete nasledovať, tak postupne budete vidieť, že vaša myseľ sa trošku mení a že sa začínate cítiť o niečo lepšie. Krok číslo 1 je absolútne kľúčový. Zmente rýchlosť svojho myslenia. Ľudia si myslia, že to, na čo myslia, je ten problém. Oni si myslia, že by mali myslieť viac pozitívne, že by sa nemali toľko strachovať, lenže toto sa bude dosahovať len veľmi ťažko. A pritom kľúčová je skôr rýchlosť a tempo vášho myslenia, než jeho obsah. Dajme si príklad. Predstavte si, že ideme my dvaja spolu po ulici. A niekde za rohom počujeme nejaký krík, buchod alebo niečo také. Ja sa na vás otočím a poviem vám, že počúvaj ma. Nemohlo by nám za tým rohom niečo hroziť? Alebo sa na vás otočím a poviem, počúvaj, nemôže nám za tým rohom niečo hroziť, čo ak nám tam niečo hrozí, čo ak sa niečo stane? A všimnite si, ktorý z tých príkladov vo vás vyvolal väčší strach, väčšiu úzkosť. Jasné, že to bol príklad číslo 2, pretože zo mňa ten strach skrátka sršal a bol som schopný vás nakaziť týmto strachom. To isté robíte vo svojej hlave. To, čo som si všimol pri každom jednom úzkostnom klientovi, s ktorým som kedy pracoval, je ten, že sú veľmi rýchli. Veľmi rýchli vo svojej hlave, vo svojom myslení. Rozprávajú na seba strašne rýchlym tempom, strašne veľa myšlienok naraz. Takže naučte sa spomaliť.
Všimnite si, ako sa sami so sebou rozprávate, keď prežívate úzkosť, a ja vám garantujem, že to bude dosť zrýchlený hlas, ktorý na vás tlačí a ktorý vám hovorí čak hento. Naučte sa tento hlas spomaliť. Je to stále váš hlas, takže ho spomalte. Krok číslo 2 je takisto jednoduchý. Oddelte sa od svojho myslenia. Čo tým myslím? Neverte všetkému, čo vám vaša myseľ hovorí. Toto je zásadná chyba. Veľa úzkostných ľudí sa skrátka príliš identifikuje so svojimi myšlienkami. Príliš verí svojim myšlienkam. Príliš verí tým svojim pochybnostiam a tým pádom im dávate silu. Keď sa viete trošku zastaviť a uvedomiť si, že toto sú len moje myšlienky. Ja nie som len moje myšlienky. Celá tá situácia naberie úplne iný rozmer. Vy nie ste len vaše myslenie, vy máte aj telo, máte svojich príbuzných, máte veľa skúseností, veľa dobrých vlastností, viete sa usmiať, viete robiť XY veci. To, že máte v hlave myšlienky, ktoré vás stále otravujú a stále hovoria, čo ak to, čo ak tamto, čo ak sa stane to, čo ak spadnem, čo ak zomriem, čo ak na mňa niekto zakašle, bude mať chorobu, to sú len myšlienky. A väčšinou, čím viac sa opakujú tie myšlienky, čím viac vám chodia stále dokola, tým menšiu silu majú, tým viac si môžete uvedomiť, že to sú len nejaké zautomatizované staré programy a plátne, ktoré sa vám skrátka v tej hlave prehrávajú. Takže nevenujte im až takú pozornosť, nemyslíte si, že toto ste len vy. V skutočnosti ste o mnoho viac. Veľa z mojich klientov, ktorí mali úzkosti, zažili úžasné zlepšenie svojho stavu, keď sa začali starať o niečo iné než seba. To znamená, začali nejakú kreatívnu činnosť, alebo išli na nejaký krúžok, alebo pomáhali nejakým príbuzným. Skrátka robili niečo tam vonku. Robili niečo aktívne, či už mentálne, alebo fyzicky, tam vonku. Niečo, pričom nemuseli myslieť na seba a nemuseli robiť tú svoju vnútornú introspekciu. Pretože ja viem, ono je veľmi jednoduché, keď dostanete úzkosť, skrátka len zamrznúť, ponoriť sa dovnútra a riešiť, ako je to zlé a čo ak to bude horšie a čo ak sa z toho... Toto ale nikde nevedie. Nemyslíte si, že vy a váš stav ste teraz najdôležitejší. Keď začnete robiť veci, pri ktorých zabudnete na seba, zabudnete aj na tento váš stav. Takže, choďte niekomu pomôcť. Zavolajte kamarátovi, že mu prídete pomôcť, alebo zavolajte známym, alebo choďte niekoho navštíviť, alebo si vyberte nejaký nový krúžok, začnete kresliť, alebo sa naučte gymnastiku. Ja neviem, to je úplne jedno. Začnite robiť veci, ktoré ste vždy chceli robiť. Keď sa dostanete zo svojej mysle von a budete robiť nejakú zmysluplnú aktivitu, ktorá vás začne baviť, tá myseľ bude mať aj iný smer, ktorý sa môže vydať. Budete myslieť na tie veci, ktoré vás bavia, budete sa tešiť na to, čo môžete robiť, budete sa tešiť, že môžete robiť nejaký progres a nezostane až taký čas a priestor pre úzkostné myšlienky. Takže tuto máte 3 jednoduché kroky, ktoré môžete spraviť hneď dnes, ktoré môžete začať robiť práve teraz na to, aby ste si pomohli od úzkosti. Ja viem, nebude to úplne jednoduchý proces, nezvládnete to možno, že za deň, ani za dva, ale verte mi, tak ako ste sa do úzkosti dostali, sa z nej aj viete dostať. Takže ja vám v tom držím palce a mám na vás otázku. Ak vám niečo špecifické pomáha proti úzkostiam, alebo ak pozerajú ľudia, ktorí, dajme tomu, len majú strach, alebo nervozitu, alebo stres, čokoľvek, čo zvyknete robiť? Podelte sa dole v komentároch, aby ľudia, ktorí si nájdu toto video, mali nejakú inšpiráciu. Podelte sa, ak vám niečo funguje, ak ste zažili niečo, pri čom sa cítite naozaj dobre, napíšte to dole do komentárov. Ja sa budem tešiť na každý váš komentár, alebo vám aj odpíšem, alebo možno, že vyskúšam pár vecí, ktoré tam dáte. A budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, moje meno je Martin Lajprík. Určite nezabudnite dať like tomuto videu, zdieľať ho a hlavne prihlásiť sa na odber, tak aby sme sa videli aj pri ďalších mojich videách.